Ahojte, volám sa Veronika Klein Ahoj, ja som Eva Polgari. a sme doktorantky na Fakulte architektúry a dizajnu. Cieľom mojej dizertačnej práce je implementácia umelej inteligencie do procesu navrhovania a jedná sa teda o metodologické postupy alebo systematické promptovanie, ktoré má študentom pomáhať pri navrhovaní. A témou mojej dizertačnej práce je originalita autorského dizajnu v dobe digitálnych technológií, kde skúmam, čo v súčasnosti znamená tá originalita a čo je v súčasnosti autorský originálny dizajn. Cieľom platformy je realizovať univerzitný design shop, kde sa študenti budú môcť stretnúť s predajom vlastných produktov a nastavovať cenotvorbu. Reagujeme na to, že mimo univerzitné design shopy si žiadajú vysokú maržu a to môže veľmi študentov odradiť v začiatočnom podnikaní. Tieto produkty budú zároveň súčasťou reprezentatívnych darčekových predmetov rektorátu STU a jednotlivých fakult STU. Poznáme sa od prvého ročníka, naše témy sa prelínajú a preto sme sa vlastne rozhodli to nejako prepojiť a vytvoriť túto platformu Craftit, ktorá je vlastne súčasťou aj našich dizertačných práci. Program Univerzitného technologického inkubátora by sme určite odporúčili všetkým, ktorí chcú začať svoju podnikateľskú cestu. Bol pre nás veľmi obohacujúci, náš projekt je viac menej altruistický, ale pomohol nám rozvinúť podnikateľskú stránku. Týmto by sme chceli aj pozdraviť mentorov, s ktorými sme konzultovali, a to Martina Nemečka a Petru Kemkovú. Na záverečnej prezentácii podnikateľských nápadov Idea Pitch sa nám podarilo získať cenu publika, čím sa vlastne náš projekt zviditeľnil v rámci STU.